telefónik odovzdáte našim kolegyňam pri odchode. Ak sa tie otázky budú týkať nás, budeme na to reagovať my. Ak sa budú týkať mestskej polície, takže presunieme to priamo na pána náčelníka. A uvedte tam prosím, komu, ako chcete ten daný problém na vás komunikovať, čím je to telefonické alebo čím podobne. Máte ešte nejaké otázky? Všetko možné, to treba samozrejme na tomto západe, ale nespomenul sa tu psíčkári. A to je veľmi problém. Moment, psíčkári to je jeden z programov, ktorý má samostatný blok. Aha, tak dobre. Toto je, myslím si, že problém, ktorý stojí za to, aby sme ho prebrali samostatne. Takže k tomu sa dostaneme, ja až tu nevedom. Nechám to na vás. Váš blok končí, ak to dostanete, nech sa páči, môžete, ale viem, že máte nejaký časový stres, takže ďalej vás držať nebudeme, páni, ďakujeme za vašu... Obetujte jedného, ktorý zostal. Dobre, ďakujeme. Takže páni, ďakujeme. Ale tiež aj pieskoviská sú také došpinavé, sklo tam nachádzame. My to snažíme tým... Napísali sme aj takú krátku správu k týmto fotkám, takže je tam aj viac informácií, teraz mi to povypadovalo. Ale v podstate... Ako ste posunuli tieto veci? Toto je teraz podstatné, že táto prezentácia môžeme si to všetci fyzicky odzrieť. Kam ste posunuli tieto veci? Lebo viem, že už ste to niekde posúvali. Vypočujeme si ešte niekoho iného. Prezentovali ste to iba teraz na tomto občianskej iniciatíve sme hovorili. Poslanci o tom aj ja. Poslanci, áno, ja som vlastne so Staňou komunikovala, takže neviem komu to. Ako vás prijali poslanci, alebo priamo sa chce vyjadriť pani Slováková alebo pani viceprimátorka? Zoberie si niektorá z vás slovo. Chcete sa niekto k tomu vyjadriť, lebo evidentne je to téma, ktorá je úplne čerstvá. Áno, my väčšinou, u nás to funguje tak, každý rok poslanci z peňazí mestskej časti, ktoré majú pridelené, venujeme nesmierne, skoro jednu tretinu vždy na opravy detských ihrisk a realizovanie detských ihrisk. A behom jedného roka, niekedy aj pol roka, sa tie ihriska naozaj zdevastujú. Tento rok, to môžete povedať, naozaj neskutočné veľké peniaze, tisíce eur. Nie sú to stovky, ale tisíce eur. Každý rok na obnovu. Niektoré pieskoviska kvôli tomu sme aj zrušili, pretože si tam psíčkári urobili z toho verčiska. Takže jedna časť, že sú tie ihriska zničené, nie je vina mesta, ale kvázi aj vina obyvateľov, pretože to ihrisko nikto nepríde ani z poslancov, ani z úradu zničia to obyvateľia tohto mesta. Ale keď sú tu niektoré takéto prípady, treba nám to posunúť. Sice už na tento rok sme rozdeľovali finančné prostriedky, ale ak ešte niečo by sme mohli presunúť, tak tie najakútnejšie ihriska by sme mohli presunúť finančné prostriedky na opravy. Ale aj tu skutočne treba povedať, že tých peňazí do tých ihrisk dávame vo veľkom množstve. Ročne je to v priemere okolo 5 až 7 tisíc eur, takže to nie je malý peniaz na opravu, rekonštrukciu, na natretie a môžete sa pozrieť, pred 2 rokmi sme úplne nové ihrisko dávali, ako je Novozámodská ulica a behom 2 mesiacov boli úplne dolámané všetky. Čiže to bol vyhodený peniaz. Takže môžete nám posunúť presne, kde sú to. A skúsime ešte aspoň tie odstrániť, tie klince a podobné veci, ale je to aj na občanov, aby sme si svoj majetok chránili, lebo je to majetok všetkých nás, ktorí bývame na sídlisku. Takže keď tam budeme aj vidieť tých tínedžerov, lebo väčšinou to devastujú oni, a takisto aj tie pieskoviská, no tie sme kvôli tomu aj rušili potom, pretože naozaj nedalo sa to nejakým spôsobom ochrániť, aby ostali v takom stave, aby boli naozaj bezpečné pre ľudí. Myslím si, že toto je vyslovene téma, ktorá do značnej miery súvisia s tým, čo bolo povedané pred chvíľočkou. Ešte by som chcela dodať, my sme... Pani viceprimátor, môžeme dať takého garanta? Môžeme to takto na vás trošku hodiť, lebo naozaj je to vec, ktorá je predtým deti veľmi zúdna, vrátiť sa na to, odrastené deti zdá, že to nie je také, ale to vec tam ale
ono ešte, viete, keď zbadáte, že niektorá hľadačka alebo niečo je trošku poškodená, treba nás ako skutočne o tom informovať poslancov, kým tá škoda nie je veľká, lebo to nie je potom veľký problém opraviť, ale keď je úplne niečo zdevastované, potom to už stojí väčší peniaz, obnos peniazy. Veď občianska iniciatíva vie, my poslanci máme zasadnutia pravidelne v mestskej časti, dátumy tie dávame väčšinou na do našej skrinky, čo máme na stene, kde je predajňa kov jednota. A tam sú aj, tam sú aj informácie o riešeniach úloh, ktoré napríklad sa riešili, alebo podnety. Sú tam uznesenia, ktoré prijímali jednotlivé komisie k problémom, ktoré sa týkajú vyslovene nášho sídliska. Tam je aj rozpočet, tam je presne napísané, koľko peňazí ide do tohto sídliska každoročne. Takže treba sledovať aj trošku tú stránku a teda ak je požiadavka, tak môžeme tam dávať, pán náčelník každé 2 týždne podáva informáciu o priestupkoch, ktoré sú evidované. Takže ak je záujem o tom, aké priestupky boli udelené, alebo teda aké opatrenia boli zo strany mestskej polície urobené na sídlisku, môžeme to tam bez problémov dať. To je ako k dispozícii, takže tie informácie väčšinou sú tam. Dobre, takže poďakujeme. Aj poradie v programe. Zmením rytmus môjho výstupu a budem takmer schematická. Máme toho ešte pred sebou veľa a noc je krátka. Takže prosím, z hľadiska toho, čo sa nám podarilo a nepodarilo, patrilo by sa podať od marca uplynulého roku nejaký odpočet. Nebudem ho robiť tak obšírne, ako som to možno chcela, asi to tak má byť. Budem teda veľmi stručná. Úspechom nás aj vás, pretože my v podstate fungujeme na základe vašich pripomienok, podnetov, aj na základe takýchto stretnutí, aj keď z tých 13 000 ľudí je vás to naozaj len mizivý zlomok, ale všetka česť. Ďakujem vám, že ste prišli, tí, ktorí tu ste. Tak vďaka tomu myslím si, že môžeme považovať za úspech aj to, že tu sedela teraz polícia, ktorá, ako vidíte, musela z časových dôvodov odísť, ale boli tu. Máme tu niečo také, ako sme si písali na dotazníky, že chcete tu okrsok, veci sa pohli, riešiť sa dajú, chvala Bohu, veľká vďaka. Čiže to je všetko o komunikácii, nie sú veci vždy tak nemožné, ako sú nám oficiálne na odpovediach na úradných listoch prezentované.